Momentálne sa nachádzame na nevyužívanom pozemku Domova dôchodcov a Domova sociálnych služieb Senium v Banskej Bystrici. Tento pozemok doteraz nebol využívaný a chceli sme teda skrášliť toto prostredie, spríjemniť to tu tým klientom, aby mali také pekné na jednej strane prostredie a na druhej strane, aby teda vlastne sme sa vrátili aj k našim predkom, aby teda naozaj tie ovocné stromčeky boli slovenské, tie kríky, aby boli možno netradičné a aby teda naozaj to bola taká úžitková záhrada. Dneska je tu akcia sadenia stromov a prišli aj žiaci a klienti z tohto domova dôchodcov a domova sociálnych služieb. Je to prepojenie vlastne vtáčej ríše s stromom, lebo strom je veľmi vhodné prostredie na hniezdenie vtáctva, na získavanie potravy. Rozhodol sa podporiť iniciatívu Sadíme budúcnosť, lebo je to pravda, že naše stromy sú budúcnosť, stromy sú pľúca zeme. A je veľmi dôležité, aby sme podporovali, hlavne teraz, keď tá klíma sa mení. Mládežnícky klub Baranie je veľmi dôležité sa zapájať do takýchto dobrovoľníckych aktivít. Prvá vec je, že vieme tým, že máme skoro 400 detí, tak vieme pomôcť a urobiť fakt, že dobrú vec pre rôzne organizácie. Ale druhá vec je, že učíme aj deti, aby rozumeli tomu, čo je dobrovoľníctvo. Ahojte, moje meno je Michal Hanzuš a som predsedom Mládežníckeho hokejového klubu Barani. A dnes ja sadím budúcnosť.